Rovnako ako v Slovínsku, aj vo väčšine krajín sa množstvo odpadu neustále zvyšuje. To so sebou prináša množstvo negatívnych dopadov. Na tento účel Aplast vyvinul podzemný kontajner na zber odpadu EcoDeep. Vyznačujú sa až 5-krát väčším objemom zberu v porovnaní s klasickými plastovými nádobami na odpad, čo výrazne znižuje frekvenciu likvidácie odpadu a následne racionalizuje náklady na odvoz a znižuje množstvo hluku v okolí. 70% objemu nádob EcoDeep je umiestnených pod zemou, čo prispieva k harmonickejšiemu vzhľadu prostredia a väčšiemu začleneniu zberných nádob do prostredia. Hmota odpadu sa redukuje vďaka gravitácii. Nízka teplota pôdy a 100% vodotesná zberná nádoba neutralizuje pachy spôsobené rozkladom odpadu. Výška veka 1,1 metra je dostatočná aj pre užívateľov so zníženou pohyblivosťou a detí od 7 rokov. Základný typ podzemného kontajneru na odpad je navrhnutý tak, aby sa dal jednoducho a cenovo efektívne dovybaviť elektromagnetickým zámkom, ktorý využíva magnetickú kartu, senzorom na sledovanie stavu odpadu v kontajneri a protipožiarnou ochranou, ktorá automaticky uhasí požiar a zabráni opätovnému splanutiu. Nádoby EcoDeep majú farebne odlíšené vrchnáky jednotlivých frakcií, preto sú vhodné najmä na separovaný zber odpadu. Môžete si vybrať aj aluveko a zberný bubon inox. EcoDeep ponúka inovatívny spôsob vyprázdňovania. Na nebiologický odpad používame textilné vrece alebo kovovú vložku a na bioodpad kovovú vložku. Na vyprázdňovanie nádrže je potrebný len jeden operátor, ktoré sa vzhľadom na objem nádoby tiež vykonáva menej často. Big bag alebo kontajnerová vložka sa vyprázdňujú priamo do vozidla na likvidáciu odpadu. Zberná nádoba zostáva dlhodobo suchá a čistá, čo zároveň poskytuje hygienickejšie pracovné prostredie pre pracovníkov samosprávy a užívateľov. Nádoby sú technologicky vhodné na vyprázdňovanie vozidlami na likvidáciu odpadu, keďže sú vybavené štandardizovanými úchytmi pre bezpečnú inštaláciu, zdvíhanie, vyprázdňovanie a manipuláciu so zdvíhacími zariadeniami už nainštalovanými vo vozidlách. Jedno zdvíhacie držadlo sa používa na zberné vrecia na textil, dvojité a trojité zdvíhacie držadlá a systém Keenchauffeur na vyprázdňovanie kovových vložiek. Nádoby EcoDeep sú dostupné s drevenými, polymérovými kompozitnými, nerezovými a hliníkovými panelmi, čo umožňuje ešte väčšiu integráciu do prostredia. Možno ich objednať v 1300 litroch, 3000 litroch, 5000 litroch a v nadzemnom prevedení. Požadovaná hĺbka výkopu pre inštaláciu nádob je 160 cm. Inštalácia nádoby sa vykonáva podľa pokynov výrobcu. Nádoby sú vyrobené zo zdravotne nezávadného polyetylénu, extrémne odolného proti nárazu, veľkým teplotným rozdielom, škodlivému UV žiareniu a mechanickému poškodeniu. Materiálom garantovaná životnosť nádoby je 50 rokov. Nádoby sú vyrobené v súlade s európskou normou EN 13071. Pre svoje početné výhody sú nádoby EcoDeep obľúbeným riešením doma aj v zahraničí. Rozhodnite sa pre ne aj vy.